Keď sme takmer pred 4 rokmi priviezli prvých 90 splitových klimatizácií AUX, niektorí vraveli, že ich budeme predávať 2 roky. No tento rok sme už aj vďaka vám predali vyše 10 000 klimatizácií, viac ako 150 tepelných čerpadiel a niekoľko VRV systémov. Dnes sme vďaka vašim nákupom a usilovnej práci mojich kolegov, ktorým týmto ďakujem, najväčším distribútorom zariadení AUX v Česku a na Slovensku. Dodávame kvalitné zariadenia, montážny materiál aj náradie pre profesionálnych klimatizérov a chladiarov. Naším cieľom je, aby ste našli všetko, čo potrebujete pod jednou strechou, aby ste nemuseli strácať čas hľadaním inde. Takže môžete mať viac času na prácu, rodinu alebo svoje záľuby. Ako sa ti páči naše druhé DOD, Deň otvorených dverí, ktoré je zamerané na školení tepelných čerpadiel? Bolo to super, dozvedeli sme sa veľa nových informácií, stretli sme tu starých známych a priateľov, takže za mňa to hodnotím veľmi dobre. Volám sa Zdeno Balucha, som jeden zo zakladateľov spoločnosti Klíma pre teba a ďakujem vám za to, že ste prišli.